Ľubovňanská nemocnica nás požiadala, lebo musí byť prevolenie členov správnej rady a do orgánov spoločnosti. Listom pán riaditeľ dostatočnou predstihu požiadal o to, aby sme zaradili do programu našeho rokovania návrh na člena správnej rady a kandidáta na člena dozornej rady Ľubovňanskej nemocnice. Doteraz nás zastupovali v týchto orgánoch pán viceprimátor, doktor Knapík ako člen správnej rady a pán doktor Laskovský ako člen dozornej rady. Pochopiteľne dozornú radu bude menovať potom správna rada. Bolo želanie, poviem to aj zo strany nemocnice s politikou, že obidvaja si svoje povinnosti plnili zodpovedne v týchto orgánoch. Takže dávam návrh na ďalšie zastupovanie do ďalšieho obdobia pána doktora Knapíka do správnej rady a odporúčanie pána Laskovského do dozornej rady. Je súhlas s týmto návrhom? Máte iný návrh nejaký? Keď nie, ďakujem pekne. No a ideme k bloku majetkoprávneho. Ja poprosím pána Boleša, aby bol racionálny. Ven, ven. Ciao.